Milé deti, takto 2 roky dozadu ste mohli vidieť náš dokument o faune a flóre. A za tie 2 roky nám pribudlo strašne veľa e-mailov, telefónov, aby sme už nikdy žiadne videá nerobili, že? Tak sme vám urobili radosť. Máme pre vás nové video o zvieratkách, aké ste ešte nevideli a ako ich ani nepoznáte, že? Áno. Áno, tak poďme na to. Jej! Ľudia, viete, čo je toto? Toto je dinosaurus z kameneliny v 1000-ročných kameňoch, ktorý vytvára určitú hmotu, ktorá sa teraz nazýva titán. Je to vlastne dinosaurus, ktorý môže žiť vo vode a aj na zemi, takže sa tomu hovorí obojživelník. Tak, a dlho očakávané napätie, na ktoré sme čakali vyše 3000 rokov, konečne sme ho zazreli. Všimnite si tento strom. Biozatan moskovecký je neviditeľný vták, ktorý vždy nájde strom, ktorý je starý presne 12 rokov a 12 000 mesiacov a spí tu. Ja vám ho prídem ukázať. Zaujímavé na ňom je, že je neviditeľný, takže ho nevidíte. Ale ja ho cítim. Vidíte, jak sa mi trase ruka? Teraz pradie, ako mačkopes. Ako všetci poznáte, tieto robčeky, alebo kusy hliny, si myslíte, že sú to krtkovia, ale není tomu tak. Sú to čierni zadkovia. Čierny zadkovec obecný žije presne v takýchto porastoch, neporastoch. Ono to naozaj vyzerá, že krtko, ale oni sú susedia. Oni sa dorozumievajú paličkami. Oni si škrapkajú chrbatiky. Ako to viem? Jednoducho. Veľmi jednoducho. Až tak jednoducho, že je to tak jednoduché, že by ste ani neverili. Lebo ten vták sem nepadol z vrchu, oni lietajú pod zemou. A ako to vieme, že lietajú pod zemou, to vieme tak, lebo si všetci myslia, že každý vták má krídla. Ale tento nie. On má taký zobák. A ja keď ho tu nájdem, vám ho ukážem. Tak. A ja som ho dokázal vyloviť. Poďte sa pozrieť. V plnej paráde. Čierny zadkovec obecný. Preto sa volá čierny, lebo žije pod zemou a tam je tma. Tu má ten zadok. Tu vidíte, že to je vták, že je vlastne z peria. Dobre. Jarabinec šedý. Obyčajný, zahliadnutelný, iba na pravé poludne, nepárny počet. Bez párnych hodín. A tuto v národných lesoch sa nachádzajú takéto značky, ktorá upozorňuje na cyklonože, ako máme napríklad tohto. Prosím, bližšie s kamerou. Toto sa nazýva cyklonož, krásnooký. Avšak my pokračujeme na ďalšiu cestu našich ďalších fosfátovcoch, zvieratkovcov. Tuto sa môžete pozrieť, že sme našli špeciálnu čeľaď, ktorá dostala meno garzonkovec jednopodlažníkový. Je ich tu niekoľko, to sú všetci na celom svete na jednom mieste. Garzonkovec jednopodlažníkový má preto také meno, lebo spolok japonských anesteziologov zistili, že ich predchodca bol mezonetovec vodný, ale ten vyhynul. Tak nám tu nechal iba toto. A je to niečo krásne. Oni dokonca nevedia ani hovoriť. Oni sú len stále spolu.
Toto boli milí priatelia kačkosrsté ovce, ktoré vedia plávať takisto aj na suchu, aj vo vzduchu. Však musíme byť vždy veľmi opatrní, musíme byť tichí, aby sme ich neodplašili, však nepodarí sa to vždy. Však aj tuto máme, ako ich krmia bez ruky ľudia. Tak, milí priatelia, ďakujeme vám, že ste pozreli naše ďalšie video dokumentárne, snad ste sa niečo priučili. V našom ďalšom videu si ukážeme, teda ak nájdeme zombíkov alebo mimozemšťanov. Sledujte nás a možno o 2 roky budeme hľadať a my to nájdeme. Dovidenia. Dovidenia.